Čaute, ja tu niečo hľadám. Hľadám si pomôcky. Dnes budeme experimentovať. Poďte aj vy pohľadať do maminej kuchyne, ale najskôr sa jej opýtajte. Budeme experimentovať s hlinou a zíde sa nám možno takéto sitko, ale s takými väčšími medzerami. Toto je pučidlo na zemiaky. Nejaká škrabka, mám pozor na prsty. Vidlička a strúhadlo bolo super. Uvidíme, skúsime. Poďte. Takže poďme teraz túto na stôl. Tu som si doniesla z kuchyne tieto pomôcky. A okrem toho tu mám ešte veci, ktoré sme používali aj minulé. Uvidíte, čo budeme robiť a podľa toho si pohľadajte, čo sa vám zíde. Možno vás napadne niečo iné, ale takéto konce, ručík štetcov alebo nejaké špajdla, prípadne ceruzka sa nám určite zídu. Tu máme takéto šidlo alebo takú ihlu. Zíde sa nám valček, ten budeme potrebovať, aj hladítko. A potom niečo, s čím budeme udržiavať vlhkosť, buď hubka, môžeme si zase otrieť prsty, alebo aj rozprašovač. A mám tu vlhkú handru, na ktorej si rozvalkám naše hlinené plátno. A dôležitá vec, ktorú treba spraviť trochu dopredu, je rozrobiť si hlinu. Pozrite, čo tu dneska mám. Takéto blato. Je to podobné ako šliker, ale hustejšie. Chceme, aby to bolo asi ako pasta. Aby to držalo tvar. Takže ja som si dala hlinu do vody. Je dobré, ak ju rozmrvíte na menšie kúsky, natrháte na menšie kúsky. Ale tu by sa nám mohlo zísť aj to strúhadlo kuchynské. Pozrite, sranda, ako sír, keď si strúhate na pizzu alebo na niečo. Keď to takto nastrúhame, rýchlejšie sa to rozpustí. Takže vzniklo mi takéto husté blato, alebo hlinená pasta. Uvidíme, čo sa nám z toho podarí, ale môj úmysel je spraviť niečo ako domácu 3D tlačiareň. Ste zdobili niekedy medovničky s mamou, tak spravíme to isté. Padol mi tu ten sáčok niekde. Zobrala som si sáčok, pevnejší, aby sa neroztrhol. A dala som si do neho tú hlinu. Tak ako keď si dáte tú bielkovú, cukrovú hmotu a zdobíte s ňou medovničky. Spravila som si trošku dieru. A z tej diery mi bude vychádzať, dúfam, takýto hadík. Vyzerá to ako temperová farba. Keď to mám teraz na tej palete, tak sa mi to tak podobá. Asi také husté. Dobre, takže začneme s plackou. To bude naše pozadie, niečo ako obraz. Budeme akoby maľovať priestorovo na plátno z hliny. To si najskôr spravíme. Tak ako vždy, najskôr roztlačíme rukou. Sem tam prehodíme na druhú stranu. Praskajú mi tu už okraje, ale nevadí, lebo mám to na tej mokrej handre. Môžem si to spraviť aj takto cez ňu. A potom už keď to mám plácatejšie, tak si to rozvalkám s valčekom. Podľa toho, aký tvar chcete mať vášho pozadia. Môžete si potom z toho vyrezať štvorec, alebo to nechať len tak, ako vám to vyjde. Vznikne nám z toho taký obrázok, prípadne nejaká kachlička, niečo na stenu. Ale aj keby nám z toho nič nevzniklo, tak to bude sranda. Mám tu naše hladítko. Keď táto hlina bude schnúť, bude sa chcieť vlniť. Preto si to teraz hladím, aby som tomu čo najviac predišla a ostalo mi to rovné, ako tak. Aj preto válkam do rôznych smerov. Už mám takú dobrú placku tenkú.
Asi si už takúto nechám. Podľa toho, akú veľkú tú guličku hlinenú máte, koľko z nej ste odobrali, mali by ste mať ešte možno jednu, niektorí dve. Jednu môžete použiť na to blato a jednu na pozadie. No, tak. Dobre. Som to takto vyhladila. Ak sa mi ukázali nejaké bubliny, tak ich prípadne prepichnem a zahladím. Ale ja to chcem mať takéto čapaté. Idem vyrezávať z toho štvorec, ani obdĺžnik. No a teraz idem skúšať. Idem si skúsiť spraviť takéto rezance so strúhadlom. Chcem trošku pritlačiť, aby boli také hrubšie. Aha. Nechám si ich trošičku zatvrdnúť, aby boli pevnejšie. Skúsim, čo by sa stalo, keby som si to nastruhala s takouto škrabkou na zemiaky, na mrkvu. Aha, to mi moc nejde. A potom tu mám ešte niečo takéto. Keby bola hlina tvrdšia, tak by to si myslím išlo aj so škrabkou, len táto ešte taká mekšia. Skúste, keď bude tvrdšia. Toto tiež moc nejde, nevadí. Skúsime sitko. Zoberiem si menšiu guličku. Trošku si to namočím. Alebo hlinu. A skúsim to pretlačiť. Vidíte, čo mi vzniká? Voda, ktorý ste to skúšali už aj so mnou v dielni, tak viete. No a snažím sa to celé dostať skrz. Ono mi to neodpadne samo, ale buď to nechám trošku zaschnúť a potom to dám dole, opatrne s nožikom. Alebo ja to skúsim aj teraz, aby som nezdržovala. V takých kúskoch. A dám si to na kraj. Čo vám to pripomína? To pripomína také tie skalné útvary v niektorých častiach Čiech alebo aj Slovenska. Alebo nejaké machy. No a ďalej tu mám toto naše zdobitko na perničky. Tak s čím začneme? Môžeme si spraviť nejaký základ. Ja som sa rozhodla, že si spravím nejaké akvárium s riasami. Alebo uvidíme, čo z toho vznikne. Možno to bude akvárium, možno terárium. Možno tam bude nejaká ryba. Na lepenie budem používať šliker alebo ocot. Na takéto kúsky by som použila šliker, aby tam bola nejaká hmota, ktorá vyplní priestor medzi týmto a našim plátnom. A na ploché veci môže byť aj ocot. Takisto si to viem ešte nejako sa s tým pohrať. Alebo skúsme ešte takéto. Videla som, keď robili talianske cestoviny, ktoré sa volajú gnocchi, že tam robili nejaký takýto trik s tým. To sa mi asi moc nepodarilo, ale skúste, možno vám vyjde niečo zaujímavejšie ako mne. Dobre, idem si lepiť na plátno podvodné rastliny alebo možno suchozemské, uvidím. Trošku si to naškrapkám. Stačí možno aj takýmto tvrdším štetcom. Pritlačím. Dobre, a tuto si vezmem možno aj trochu z toho hustejšieho blata. A skúsim, čo to spraví. Ak sa vám potom po uschnutí aj niečo odlepí, nevadí, vždy tam niečo ostane. Ja si to zastriekam ešte trošku vodou, týmto bude držať ešte lepšie potom. No, zoberiem mach. Alebo korál. Aha, mohol by to byť korálový útes, vidíte.
Alebo možno, že aj by pomohlo, no aj tam takto dať trochu bahnička. Tak, opatrne, to by sa nám nepokazil ten tvar. Mierne pritlačiť. Malo by to držať. A bez toho by sme to silno stláčali. Hovorím, že možno niečo odpadne, ale to nevadí. Dobre. Skúsim si teraz ešte niečo nakresliť s touto pastou. Neviem, či je to teraz taký podmorský slimák. Alebo je to nejaká skala. Alebo nejaké rybie hovienko možno. A už sa mi tu robia diery. Je lepšie na to použiť taký tvrdší sáčok. Pevnejší. Pevnejší sáčok. Mám tu potom ešte pomocku fén. Ten by vám mama tiež mohla požičať. Keď si to teraz trošičku prejdem s fénom, s tým teplým vzduchom, tak mi to rýchlejšie zaschne a viem si potom do toho ešte niečo povytláčať alebo nakresliť. No a potom ďalšia vec, čo ma ešte napadla, že by sme mohli robiť, sú takéto iný druh korálu. Pravím si guličky. A tu budem potrebovať ceruzka, hrubšia špajdla, alebo aj takéto rúčky. Štetec, konec šteca by sa mi zišiel. Aha, a teraz do tej guličky vtláčim takto dierku. Takú jamku urobím. Trošku si to zdrsním. Pritlačím mierne na náš korálový útes. Tak už je to teraz jasné, že to bude korálový útes. A možno vám vznikne niečo úplne iné tiež. Dám si tam ešte trochu toho blata, hustejšieho, aby to dobre držalo. Skúsim takú väčšiu. Všimli ste si niekedy na dovolenke pri mori také tie útvary prilepené na skalách? To nejaké schránky podmorských živočíchov. Alebo je veľryba niekedy máva na chvoste takéto prilepené. Taká stará. Nasťahovali sa aj na chvost nejaké živočichy. Tak. Skúsim ešte jedno slimáka, takého podmorského slíža. Toto vás bude určite baviť. Dobre. Potom môžeme spraviť ešte to, že pozadí nám pláva nejaká ryba. Má veľké oko. Čím ho spravím? Takže nemáme plochý obrázok, ale takto pekne si tvarujeme
priestorový obraz. Robia to vlastne aj maliari. Keď malujú obrazy, najskôr si nanesú vrstvu bezfarebnú, ktorú nakoniec farbia, vytvárajú, dávajú obrazu trošku viacej priestoru, aby nebol plochý úplne. Nejakú riasu. Čo vás napadne? A ešte si môžeme dorobiť také tie dlhé riasy, ktoré sa vznášajú a vonia vo vode v morskom prúde. Napríklad z takýchto šulcov. Orechové šulance. Aha, a trošku ich možno takto zatočiť. A opäť s pomocou šlikra alebo octu prilepiť. Si roztriem to váhničko iba. Ak si myslím, že mi to nebude dobre držať, tak si to trochu zdrsním. Toto môžeme roztlačiť. Podľa toho, aký tvar ja si chcem. Alebo si to v prstoch takto roztlačím. Aj fajn, keď to začne praskať už, spraví nám to taký zaujímavý efekt. Tak upravila som si ešte trošičku môj obraz, orezala okraje, spravila som si dierku, ak to chcem zavesiť potom na stenu. A ak mi niečo ešte odstáva, odpadáva, malé úpravy. A potom to už len nechám zaschnúť. Môžem si to ešte na noc vždy prikryť igelitom, aby to schlo pomalšie. A vlhkosť sa rozložila, pretože tu je jej teraz menej, tu je jej viac a mohlo by sa nám to začať rôzne voniť a praskať. Takže keď to spravíte, necháte to trošičku zaschnúť, je dobre si to zakryť igelitom na nejakú dobu, možno na noc, alebo nechať to proste schnúť dlhšie pod igelitom. A obrázok je hotový. Čau.